Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level prednostné ošetrenie. Zameraj sa najskôr na nebezpečnejších nepriateľov, zvýšiš tak svoje šance na prežitie. Not a problem. Ciele, rozsekaj ogrov. Vrháči spôsobujú veľké škody aj s malým zdravím. Toto sú oni. Doposiaľ sme používali hlavne nájdi najbližšieho nepriateľa. Teraz použijeme nájdi nepriateľov, aby sme našli všetkých nepriateľov a potom na nich zaútočíme. Ale zaútočíme najskôr na vrháčov. Takže v prvom cykle útočíme na vrháčov a v druhom cykle, keď si znova nájdeme všetkých nepriateľov, aby sme to pole aktualizovali, tak zaútočíme už na zvyšok. Tak máme pripravené pole všetkých nepriateľov a aj index 0. Pokiaľ ten index nepriateľov je menší ako dĺžka pola nepriateľov, tak si nájdeme toho prvého nepriateľa v poli, uložíme si ho do premennej nepriateľa na prístup. V prvom pole používame tieto hranaté zátvorky a používame tu nepriateľský index, ktorý sa bude postupne zvyšovať. Na to nesmieme potom na konci zabudnúť. A ak typ nepriateľa má to byť vo vnútri cyklu, tak to musíme odsadiť. Ak typ nepriateľa sa rovná vrhač, tak na neho zaútočíme. Potom zvýšime ten index o 1, aby sme postupne prechádzali všetkými prvkami pola. Tak nájdeme si opäť všetkých nepriateľov, budeme mať nové pole, začneme opäť od indexu 0 a budeme ten cyklus opakovať, pokiaľ index nepriateľa bude menší ako dĺžka pola nepriateľov. Opäť si nájdeme toho nepriateľa v poli nepriateľov podľa jeho indexu. Začíname od indexu 0 a postupne budeme ten index zvyšovať, až prejdeme celým polom nepriateľov. No a tento raz už budeme útočiť na všetkých. Máme meč, ktorý dokáže kliu, tak to skúsime využiť. Ak je pripravený kliu, začneme radšej hero. No, pomoc sa nám objavila. Takže ak je pripravené cleave, použij cleave. A keď nie je pripravené cleave, tak budeme útočiť. Code Combat. Mám tu chybu. Tu musí byť veľké I. Ešte zvýšime aj tu nepriateľský index, aby sme nevytvorili nekonečnú slučku. Odoslať. Tak. Toto je ozaj neprehľadné.
Ešte, že máme k dispozícii klív. Končím túto lekciu, kde sme boli vyberaví v cieľoch útoku.